To, že nám niekedy nevyjde všetko podľa prianí, ostávame verní, dúfame, že sa to zmení. Veľké množstvo otázok, málo odpovedí, že koľko hej, koľko nie, hej, a kto je zodpovedný. Keby som sa spýtal, že koľkokrát ste zažili, všetko sme to brachu aj tak stále ďalej prežili. Ktorý je ten správny smer, nech si správne vyberiem, kto ma potom opraví, keď náhodou už zakopnem. O tom to je, o šťastí a rozume, že koľko ho tu požije, tak ďaleko tu aj dožije. Stále sa pýtajú tí hore, čo sa deje more, nechcú už nič počuť, zdá sa im to chore. To sú tie zvesti, koľko je tu prianí, no koľko je tých dobrých, koľko zajebaných. Občas sa vrátim späť, že koľko človek prežije, čo verí, dúfa, nakoniec celý život trpie. Je to tu časté, že tu s nami nikto není, proste na to všetko ostávame život sami. Sú toto zvesti, keď človek tu žije s predsudkami, nevie, že čo bude ďalej, a čo bude s problémami. Nezvládnu krízu a tak ničia sa sami. Na pospas máre sú od sociálnej hrany. Nečakaný skrat, následný pláč vlastnej mami. Nervový pád ako dôkaz o dianí. A kto je zbehlý, vie, že nevidie ti to všetko podľa prianí. Pravá podstata šťastia je ukrytá len v hľadaní. Koľko stačí času na to, kým ťa táto myšlienka poznačí. Páchateľ označí len lyrikou, na papier daných zo pár slov. Kráče stále čisto, neťahaj karty spoza rukavou, lebo sám dobre vieš, nemôžeš mať čo chceš, makať za to zlato, ktoré nakoniec dostaneš. Treba si veriť a správny systém mať, životu hrdo čeliť, hlavne vpred pozerať. Evolution Studio, čo viac si môže prijať, nakopnúť hlavná bás, tá lyrika žije v nás. Snaž sa nebyť pustový a vyčíňať stigmát, čo je silné ostáva, no a to slabé zmie čas. Zo pár múdrych ľudí o tom píše množstvo fráz, že netreba len čumieť, ale udrieť na doraz.